interrupcie zase, hej. Keby tu bol normálny štát a normálne príjmy, to, čo hovorím aj Európskej únii, že tu zarába priemerný človek 3-5 tisíc eur ako v ktorejkoľvek západnej krajine, tak určite by bol aj menší počet interrupcií, hej? Lebo každá, hoci kto sa môže potknúť, dostať sa do nejakého stavu, ale tá osoba mnohokrát pacha interrupciu, nielen preto, s kým sa do akého stavu dostala, ale aj s vedomím, že nebude mať ako vychovať to dieťa. Hej? A keď tu by sa aj zakázali, kde budú sa potom inde robiť, hej? Lebo však si pozrieme tu, ako sa chodí kade tade po svete, zašli ako nielen lekárskou, ale aj túto turistikou, eutanázie a všetko možné. Kde ste za sprísnenie aktuálnej potratovej politiky? Pozrite sa, ja nie som odborník na všetko, ja nie som ani odborník na zahraničnú politiku, ani na interrupcie, ale my sa budeme pýtať predovšetkým ľudí, čo si myslia a neuplatňovať svoju voľu, hej? Lebo to sa uplatňuje roky iba svoju voľu. Čo si myslí politik, to urobí. Preto dá sa robiť rôznymi postupmi niečo, aby sa zistilo, prečo vzniká, lebo to treba riešiť hlavne príčiny vzniku. Áno, ja si myslím, že tí poslanci, ktorí predkladali v poslednom dobe tie zákony, tak práve reflektovali nálady občanov, takže len to, že by reflektovali nálady občanov z jedného titulu, aby si urobili popularitu, hej? Aby si urobili dobré meno, lebo príde niekto, zakričí, že toto chce a oni hneď idú a sú dokonca aj pod vplyvom médií, ktorým pomáhajú mnohým, hej? Ľubospevy robia na verejnosti.